Komediálny seriál Som mama veľmi úspešne včera odštartoval na obrazovkách našej televízie. Svojich divákov si našiel dokonca nielen u nás, ale aj po svete. Budete mamou, o tom nie je najmenších pochyb. Ale ja teraz nemôžem byť tehotná. Veď ja pripravujem humus festival a cestujem veľa. Zapíšem tieto informácie do vašej zdravotnej karty. Ale pán doktor, veď ja som sa minulý týždeň zobudila, mala som chuť ísť do Benátok, tak som išla do Benátok, veď to kebyže mám dieťa, tak nemôžem ísť. Ani to nevyzerá ako dieťa. Stačná Rojková, gratulujem. Prvé dve časti komediálneho seriálu Som mama zažili svoju premiéru včera. A hlavne hrdinka Kristýna Tormová to prežíva po svojom. Musím povedať, že sa cítim príjemne. A s Miškou Čabajovou sme si včera telefonovali asi 5 krát počas večera, pretože je to taká, musím povedať, príjemná satisfakcia, keď ti začnú kamaráti písať, že sa im seriál páči, pretože ty si na tom naozaj pracoval vyše pol roka. Počas včerajšieho vysielania bola Kristýna nielenže v strehu, mala aj obklopená množstvom pozitívnych správ a telefonátov. A to nielen od slovenských diváčok. Toho mi písali moje fanúšičky na Instagram, ak si náhodou pozrite moje Insta stories, tak tam sú rôzne ukážky toho, ako to ženy po celom možnom svete pozerali. Od Ameriky, Norsko, a bolo to tak milé, že niekto tak zdieľa radosť z našej práce. Lebo my sme naozaj veľký tým, ktorý na tom seriáli pracoval a dnes im to všetko poviem na natáčaní, že sa ľudia tešili a verím, že aj pre nich to bude taká odmena. Seriál držíme palce a tešíme sa na ďalšie časti. Erika Barkolová, Televízia JOJ. Hokejista Tomáš Plekanec mal držať speváčku Luciu Vondráčkovú nakrátko a finančne ju obmedzovať. Vývoj rozvodu prominentného páru sledujeme na našom showbizovom webe topstar.sk.